Poď vedľa mňa si mi tu. No, ja budem tu s tou kamerou, bolo nie. A ty poď vedľa mňa, keď si ja ťa schytím, keď budeš vypadávať. Tak, a si tam sám. Dali sme ho napredo, kde to tam odráža. A pokusím vás na pravú stranu, vpredu. Pustík na pravú. Lebo že ty si ľavý. Ja mám touto stranu. To sa ti zle? To sa mi zle. To nevadí, nehaj. No už sme tu, kašle. Drsa. Vieš, lebo sa mi zle stúpa. Nevidíme, kad ideme teraz, keď budú. Píšťa, to si nevšimajte. Je to ženská. Ja si pomáham. Dostala tyčky hlavou odkladaj, odrážaj hlavou. Ja neviem. Musíte pravá strana zabrzať. Pravá. Nie dozadu, nie dozadu, nie dozadu. Dobre. Dobre, však už sme. A oni kde boli zase? To sme ich obišli? Čo oni šli po nás? Oni šli za nás. Dobre, stačí, stačí. Dosť bolo lepšie. Teraz ho vypnem, či?